Čaute ľudia, vítajte pri Vidadu TV. Dneska ideme hrať hru, že hádaj, kto som, a ja budem hľadať ich celebritné platonické lásky. A som Tomáš. Ahoj, Tomi. Ahoj. Čo? Čiže babi, idú von. Dávam ti tri otázky, hej? Áno. Jednoduchá otázka. Je zahraničný? Áno. Ty kokozel, počkaj, je priama otázka, že či hral nejakého superhrdinu? To je moc priama otázka? Hej. Ja si myslím, že to je OK. Že? Hral superhrdinu? Nie. Nie? Inak sa to spýtam. Á, mám ťa! Nie? Tento tvoj človek, ktorého si chcela ľúbiť. Počkaj, jak mám položiť tú otázku? Počkaj. Jak sa to... Mal viac kamarátov, s ktorými spieval v jednej skupine? Nie. Nie? Boyfriend, Justin Bieber. Áno. Jedna. Nula. Ešte nič, že? Prečo je ti práve on tvoja platonická láska? Bo on je super. On je pekný, on je krásny, on je dokonalý. Už má frajerku, no manželku. No. Videla si aj tu jeho holú fotku? Ja som bola na jeho koncerte, ha. To som sa ťa nechytal. Lucia 2, čau. Ahoj, Tommy, jedna. Vieš, bavili sme sa raz. Pred chvíľou môžem vyradiť babi? To je moja otázka. Nebola si taká, že si bola mladšia žena babu, že? Dobre. Tak to ľahko som si minul otázku prvýkrát v živote. A ty si taká, tak ty mi prídeš taká, že ty máš muža, nie? Čiže ty už nejsi taká, že Harry Styles, ty chceš takého poriadného, že? Muža. Čiže Harry ide preč, bez otázky. Bol superhrdina? Nie. Počkaj, možno sa Harry vráti. Jednoduché, zahraničný? To nemyslíš vážne. Môžem si to podkúdať. Ja neviem prečo, to je strašne náročná. Povedz mi dve veci, čo ťa na ňom priťahovali. Dve veci. Dve. Fyzické. Všetko. Však sa pozri na ňo. Veď vyzerá jak polobol. Čiže by si povedal, že by dostal b***k. Podo mňa asi ne, ale... Nech sa ti páči. Ďakujem. Čau, Tomáš. Peťo. Dobre, Peťo. Vyraďujeme Jasona, vyraďujeme Tomáša. Si s tým v pohode? No to není moja otázka, neodpovedaj. Počkaj. Počúval si ma predtým, čo som hovoril, ktoré dva nepoznám? Tak, iba moc nie. Nepoznám tú Lenu Browner a Dua Lipa. Je tvoj celebrity crush jedna z nich? Ježiš, počkaj, to som až moc dal, že? Prepač mi. Skoro som ho nachytal. Môžem vyradiť ženu, ktorá má druhé meno ako strom? Môžeš? Nemôžeš ani takto sa pýtať. Čo? Prečo? Ja keby sa spýtal, že môžem vyradiť človeka, ktorý má v mene Lipa, vieš, že proste ja... nemôžeš takto. Dobre. Ale tak to je... Tak vrátime čas, spýtam sa ťa to... Je to taká pohody podľa mňa. Hej, si s tým OK? Hej, som s tým OK. Má... Patrí už ku starším ženám tvoj celebrity crush? Nie. To si nepomohol. Čošak, ale akože ne starší, že 60, ale takže 40 plus. Nie. 40 plus? Nie. No. No tak potom je to Léna. Je to Léna. Yes! Léna Browner je česká maliarka. To fakt? Áno. Ukážu? Ja, že Instagramerka. No tak v podstate je aj Instagramerka. Hej, akože aj tam si ide zarobiť. A čo maluje ona, hoci čo, alebo akože... Ona má taký špecifický štýl postav, ktoré dáva aj natetovania, alebo teda... Jej postav akože? Už priamo obrazy. No väčšinou, akože portréty, ale nie je to reálna osoba. Čau, Tomáš. Čau, Kuba. Tomáška dávame preč. Jasona si tu necháme. Ne, necháme. Počkej. Dobre, inak. Viem, že hrávaš poker. Ne, dobre, inak sa ťa spýtam. Bola... Ja neznám, čo je ona Dua Lipa. Inak. Dobre. Páči sa ti? Prvá otázka. Čo, ak ma zapalil? Dobre, inak počkaj, dobre. Ježiš, hrala tá celebrity kraška tvoja v seriáli? Nejakom hociakom na planete? Aj, počkaj. Hrala? Počkaj, ale tá Dua Lipa kľudne môže byť nejaká, ja neviem, argentínska, španielská herečka. By on sa hrala v seriáli? Minimálne vo filmu určite niektorých. No, ale dobre, som sa pýtal na sa... Ježiš, ja teraz... Samozrejme, že poviem za chvíľu to poviem, ešte si nejsom istý, ale poviem Jennifer Aniston, ale keď mi oznámiš, že Dua Lipa je nejaká španielská, argentínska, brazilská herečka, nebude herečka, Jennifer Aniston. Prosím, povedz, áno. Tak
Tak poviem áno. Yes. Gratulujem. Ďakujem, pane. Ale superila, akože superila z Margot Robbie. Fakt som Ježiš, strávil som asi 2 dni nad tým, že ktorá tam pôjde. A vieš, kde bola najlepšia podľa mňa vo Vlkovej zoo? Ježišmaria. Čau. Tomáš. Natália. Naty, Natka, Natália. Si hetero? Možno. Čo, jak možno? Áno. Ježiš, už som si to chcel tak poliť, vieš. Dobre. Akože to nenárazím na to, že by si nevyzerala, hej? To som sa len tak spýtal. Ale asi teraz je to úplne ľahké, hneď ho odhalím. To si mi vtedy dovolila. Je to zahraničný človek? Áno. Jason Momoa. Je to Jason Aqua. Momoa. Man. Ja dneska urobím rekord, ktorý sa tu možno prekoná, ale snad nie. Kde si ho objavila? V Game of Thrones. Khal Drogo. Tam sa ti začal? Hej. Videla si celé Game of Thrones? Poslednú nie. Aj, dobre. Tomáš Maštalír. Ahoj. Čau. Tomáš. Ako vieš, že som hetero? Inak počkaj, na to počkaj, hej. Ale chceš ma zapaliť? Chcem. Možno sa mi páči nejaká tvorba, vieš? Je, že si to zobrala z iného kutku akože? No, však jasno. Je to spevačka? Nie. Ja sa asi neviem, kam ju dať. Proste furt. Poznáš ju? Áno. To fakt? Mhm. Nemôžeš byť lesba teraz, nemôžeš. Ale akože ne vzlom, že ku lesbám lesby sú super. Mhm. Je to zahraničný človek? Čo? Čo mi na to povieš? Že nie. Máš rada futbal? Máš? Nie. Ani Tomáš Maštali, čiže bude to podľa mňa on? Áno, je to Tomáš. Ja som uhadol fakt všetky? Ježiš! No, môžem sa ísť na... Sprvý človek, áno. Ako je on tvoja platnická láska? Môžem tipnúť? Nie. Môžem sa ťa spýtať, koľko máš rokov? No. Koľko máš rokov? 20. 20. Dobre, podľa mňa od tvojich 12. Bolo to... Neskôr? No akože teraz, čo pozerám taký seriál Za sklom, tak on tam je jeden z hlavných postav a tam je strašne pekný, takže... A vieš, koľko má rokov? On nejak 43. Ježi, aká je tvoja najväčšia celebritná láska? No, moja najväčšia topka bola, vždy bude Megan Fox, pretože bola strašne sexy v Transformeroch, bola sexy po nich, potom bola sexy v takom úplne trápnom filme, čo tam žrala ľudí, chalanov zabíjala, vieš? Diváci, čaute, držte sa, odoberajte, lajkujte, komentujte, sledujte nás